Mystery si poradilo s Fešakmi 5-2, pri mikrofóne máme Erika Saba z týmu Mystery. Erik, najprv k zápasu. Vyhrali ste 5-2. Dá sa povedať, nebol to úplne okuľahodiaci futbal, ale tak víťazstvo ako zaslúžené asi z tvojho pohľadu. Myslím si, že víťazstvo určite bolo zaslúžené. Okuľahodiaci futbal to určite nebol, však hráme spolu druhý zápas. Ja som tu vlastne, toto je moja premiéra, čiže nie som ešte s chalami zohratý. Navyše problémy s kotníkom, čiže ja som došiel zo seba zaprením. Ale myslím si, že takouto cestou, ešte keď doplníme vhodne cháder, tak cesta bude dobrá a takto sa bude dať vyhrávať. A všetkým fanúšikom Top League by som ešte rád povedal, že ty si aj zároveň kapitán reprezentácie Slovenska v malom futbale. No a chcel by som sa ťa spýtať na blížiace sa majstrovstvá Európy v Maďarsku. Do skupiny boli nalosovaní Škóti, Ukrajina a Bosna. Čo hovoríš na skupinu? Tak Bosna obhajuje 3. miesto, porazili Čechov. Je to nováčik minuloročný vlastne, čiže to bude asi silný favorit tej skupiny. Škoti niečo podobné, jak Anglicko by som povedal, s ktorým sme remizovali 1-1, výborný zápas to bol. Dramaticky až do posledných sekúnd. A Ukrajina, to je veľká neznáma, zase nováčik, môžu byť jak Cyprus napríklad, ktorý vybuchol úplne, ale môžu byť jak Bosniaci, že môžu prekvapiť, čiže nikto nevie, čiže to 2. 3. miesto by bolo reálne, ale tak tým, že postupujú vlastne iba 2 týmy, tak sa budeme musieť pobiť asi o to 2. miesto, ale tak záleží, jak dopadne s tou Bosnou. No. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Dá sa teda povedať, že úspech by bol už postup zo skupiny, alebo si dávate, že minimálne 8 finále a čo ďalej sa uvidí? My každý rok máme určite postup zo skupiny, lebo momentálne nie sme na tom ani finančne, ani nejako zabezpečení, aby sme konkurovali tým najsilnejším, napríklad Češi, ktorí sú minimálne o 7 rokov v tomto popredu oproti nám, ktorí majú dotácie, financie na všetko, takže postup zo skupiny určite a tam ďalej to už je všetko otázka náhody, aj sa dá povedať. Tak, jak sme napríklad teraz vypadli s tými Slovincami v poslednej minúte z posledného priameho kopu, ktorý rozhodol vlastne o zápase, už by sa išlo do penalt. Erik, ďakujem a nech sa darí nielen Mystery, ale aj slovenskej reprezentácii. Díky.